jazdu za víťazstvom odštartoval slovenský útočník Šporár gólovou hlavičkou v 25. minúte. Po Holmanovom rohu sa do vzduchu najvyššie zavesil Božikov a na začiatku druhého polčasu zvýšil na 2-0. O 10 minút strelili Liptáci kontaktný gól, presadil sa Gal Andrezli. No už o necelé 2 minúty si slovanisti vypracovali opätovne dvojgólové vedenie. Po brejkovej akcii poslal loptu pod Macikovo brvno maďarský stredopoliar Holman. Následne hlavný rozhodca Hrčka dvakrát prerušil zápas pre používanie pyrotechniky v sektore fanúšikov bratislavského tímu. Upokojovať ich prišiel aj generálny riaditeľ klubu Ivan Kmotrik mladší, no neúspešne. Výtržnosti pokračovali a slovanisti boli zo štadióna vyvedení policajtmi. Zápas... Tady v Chorvatsku, jsme tam byli naposledy, tam poslední jde úplně takový ty vlny úplně obrovský a já jsem se proti tomu rozbíhal. Dobrý. Aj s kapitánkou. Super, babi. Thank you.
Tomu treba da dajte aplauz. No, my si počkáme na rozhodujúci moment. Dievčatá, každá mu udelia medailu. Boris Sekulič si prevezme víťazný pohár za Slovanka v sezóne 2017-2018. Samozrejme aj konečnú šťastku 50 tisíc. No tak teraz Boris. Boris nenamene pohár. Treba ho zvýhnuť. Áno, pripravíme sa. Áno, stále sme nevideli pohár, šampanské strieka. To sú krásne momenty, ale potrebujeme ešte toto gesto. Boris, prosím.